Dnes máme 65. výročie od Barbarskej noci z 13. na 14. apríla, keď komunisti zatvorili všetky mužské rehole. Keďže v Bardejove máme Salesiána Dona Luigiho, ktorého sa to všetko priamo dotklo, poprosili sme ho, aby sa s nami podelil o svoje zážitky. Na začiatok by ste sa nám mohli predstaviť? Tak, naozaj myslím, že v Bardejove sa predstavovať nemusím, aspoň tým, čo žijú v Bardejove. Som Don Luigi, alebo teda rodený a krstený Alois. Príjmenie Luigi som dostal v Taliansku. A je to také sympatické, takže aj tu som si ho ponechal. Pochádzam z Novák, od Prievidze, a vstúpil som k Salesianom po 5. alebo teda ako stredoškolák po 5. roku gymnázia. A odvtedy som potom bol v noviciáte, v študentáte, a práve keď sme boli v študentáte, to znamená, keď sme sa pripravovali po noviciáte na maturitu, som bol v 2. ročníku, teda septimán. Ešte som mal dva ročníky do maturity, sa to udialo a teda potom ďalej pokračovalo jednak na Slovensku, a potom, keď som videl, že moje plány, alebo teda smer ku kňazstvu sa u nás nedá uskutočniť, tak som šiel do zahraničia a teraz ako senior, teda ako penzista, som sa vrátil na Slovensku. A na začiatok by ste nám mohli povedať, kde ste sa práve nachádzali, keď k vám vtrhli policajti? Tak ide o takzvanú barbarskú noc, nielen pre nás, Salesiánov, ale pre všetky mužské reholné spoločnosti vtedy v Československu. Bola to noc, teda z 13. na 14. apríla v 50. roku, keď boli zrušené všetky reholné spoločnosti mužské a boli odvezení prakticky do koncentračných kláštorov, to volali, všetci reholníci, ktorí už teda boli po noviciáte až po na tých najstarších. Takže ako nás v Šaštine, kde sme študovali ako postnovici, teda ako Salesiáni, ktorí už skončili noviciát a boli pred bohoslovenskými štúdiami. Sme sa teda tam nachádzali a prakticky sme sa pripravovali teda na maturitu a potom na asistenciu a neskôr teda samozrejme ako bohoslovci, aby sme sa mohli stať kňazmi. A ako ste to všetko prežívali vy osobne? Ako ste to vnímali, keď k vám prišli? Tak pravda, to prežíva každý osobne, takže ja za všetkých nemôžem hovoriť. Ale mnohé veci sa dajú z tejto knihy zápisky spoza mreží takom všeobecnom pohľade vidieť. Takže tu na otec Ernest Macák opisuje situáciu, ako prišla teda 13. apríla večer v noci, teda takmer pred polnocou, polícia a žandári do ústavu v Šaštine, kde sme mali teda Salesiánsky ústav pri kostole Panny Márie 7 bolestnej. Ako prišli títo policajti a jednoducho teda otvorte na silu, teda otvorili dvere a išli za direktorom, lebo už boli dvaja tzv. Pozorovatelia, alebo ako ich nazvať, od februára dnu u nás. Takže už bolo všetko z ich strany pripravené a zmapované. Takže vošli jednoducho do domu, tam v Šaštine, a začali svoju takzvanú
prehliadku, že či ako Salesiáni sme alebo nie sme zainteresovaní do nejakých protištátnych činností. Ako ste sa s tým vyrovnávali? Tak predovšetkým nás to prekvapilo, lebo však sme sa nachádzali v noci v spálni a každý si vie predstaviť, ako naraz, keď teda o polnoci niekto príde, zobudí, teda zo spánku, človek nevie, či ešte sníva, alebo je to už realita. No ale tak ten moment toho tej situácie bol vlastne to prekvapenie, čo sa vlastne deje, čo sa to robí, lebo nič konkrétne sme neočakávali. Takže je to jednoducho veľké prekvapenie a teraz čo ďalej? A čo sa vlastne stalo? Aké to bolo práve v tú noc? Tak ako som spomínal, rozhodne, že oni to už mali pripravené, teda oni, komunisti a teda vláda, alebo kto tento úrad pre veci cirkevné, neviem kto mal, alebo teda ministerstvo vnútra. Rozhodne, že oni to už mali smapované a existuje tzv. Plán K, kláštory, dokonca je tu v tej knihe otca Ernesta, je ten plán načrtnutý, alebo celý teda opísaný, pripravený. Takže jednoducho podľa tohto plánu obsadili dom, s direktorom prešli do spálne, teda stávali sme a teraz direktor povedal s kľudom, oblečte sa a idete do študovne. Takže materiálne sa nám zdalo, že ešte direktor to má v rukách, tak sme poslúchli, obliekli sme sa a šli sme do študovne, kde sme mali počkať teda vysvetlenie. No a tam prišiel vedúci tých žandárov alebo vojakov, to už ja neviem, a jednoducho prehlásil, že je podozrenie, že vykonávame protištátnu činnosť a prišli robiť domovú prehliadku. Aké ste mali plány, alebo aké by to bolo, keby k vám tí policajti neprišli? Tak ako som spomínal, my sme boli ako Salesiani postnovíci, sme končili maturitou, teda kto sa pripravuje na salesiansky život. Po noviciáte sú roky, kedy sme vtedy po kvinte, po 5. gymnáziálnej triede sme išli všetci do noviciátu. Rok noviciátu a potom postnoviciát, teda príprava na maturitu, ale už ako Salesiáni, oblečení v reverendách a ako klerici sme teda sa pohybovali všade. No, vtedy, v tú noc, keď sme počuli, že teda máme nejakú protištátnu činnosť, tak sme sa všetci tomu čudovali, smiali, ale potom nám nebolo do smiechu, keď sme videli, že sa tam pohybujú vojaci teda so zbraňou a výslovne nám povedali, odtiaľto sa nehýbete a dočkáte výsledok prehliadky. Pravda, výsledok prehliadky sme sa nedozvedeli, ale postupne začali prichádzať iní ďalší Salesiáni z ostatných okolitých domov. Na Slovensku sme mali 13 slovenských domov salesiánskych, takže už potom nám začalo svítať, že teda čo si sa deje. Ja osobne nemal som nejakých samostatných plánov, ale jednoducho som teda ako bol v tej formácii a očakával som, že po noviciáte, teda po maturite, budem môcť ako asistent pôsobiť v niektorom salesianskom dome a potom po teologických štúdiách budem môcť byť vysvetený za kňaza, aby som ako Salesian mohol pracovať v našich domoch. Prečo boli reholníci takí nebezpeční pre štát, že práve k vám museli prísť policajti?
Tak jedno bolo, by som povedal, to, čo rozširovali oni, a druhá vec bola to, čo bolo skutočnosťou. Oni rozširovali, že teda my pracujeme protištátne, že máme zbrane, že pripravujeme, ja neviem, nejakú revolúciu, lebo čo, teda, a museli mať nejakú kartu, aby mohli vyťahnuť na nás, že prečo nás rušia. Z druhej strany, my sme vedeli, že celý ten pohyb je plánovaný zhora, a teda jednoducho chcú vygumovať z republiky všetky reholné domy. Boli to predovšetkým domy, v ktorých sa nachádzali teda muži a teda Salesiáni konkrétne. A pritom samozrejme zasiahlo to všetky rehole, čo sme sa neskôr dozvedeli, pravda. A bol to jednoducho plánovaný spôsob, ako sa zbaviť reholí, čo sú na Slovensku. Mysleli, že teda tým prepadom si to rozmyslíme a rozídeme sa teda a rehole opustíme. Fakt je ten, že stačilo prísť za tým veliteľom a podpísať, že vystupuje z rehole, a automaticky už nebol ani podozrivý, ani nebezpečný, ani špion Vatikánu, ale bol slobodný, mohol ísť domov. A to bolo len preto, aby mohli napísať, tak my sme rehole nezrušili. Oni sami sa teda zriekli toho reholného života a není dôvod, aby sme ho my udržiavali. Vedeli by ste opísať reakcie niektorých veriacich na túto udalosť, čo sa vlastne dialo? Tak veriaci spali, teda ako všetci normálni ľudia v noci spia. A myslím, že nepredvídali nič. No ale už keď sa v noci začal pohyb, tak aj v Šaštine sa zažiehali okná, ľudia sa čudovali, no ale absolútne nič nemohli robiť, lebo keď videli spustu policajtov a vojakov okolo ústavu, nikto sa neodvážil teda pozerať, o čo vlastne ide, alebo niečo organizovať. Ale vieme, že v niektorých týchto už tušili niečo a ľudia sa dokonca rozdelili a strážili, teda aby nejakému prepadu predišli, no ale tak nejaké veľké tieto zbúry neboli, lebo teda, ako hovorím, v noci, kým sa to rozšírilo vlastne ako vedomie, tak to trvalo. Takže same v sebe sme my ako jednotlivci teda nemohli nejakým spôsobom vplývať na veci, ako boli. Takže sme boli presvedčení, že keď skončí tá prehliadka, že všetko je skončené a že všetko bude ako predtým. Keď sme už teda, ako som hovoril, začali teda videli sme, ako prichádzajú spolubratia z ostatných domov, no tak už nám potom blisklo v hlave, že teda tu niečo sa deje, čo sme neočakávali a čo je vlastne tragické pre celý národ, aj teda tak v Čechách ako na Slovensku. Hovoríte, že ste boli všetci uzatvorení v tej študovni, a čo sa dialo potom? Tak samozrejme, keď nás zavreli do študovne, nesmeli sme odtiaľ vychádzať a postupne začali prichádzať spolubratia z tých domov salesiánskych, čo boli najbližšie. Tak my sme boli v Šaštine, tak prišli spolubratia z Bratislavy, prišli spolubratia z Trnavy, z Nitry, z blízkeho okolia, až po posledných z Michaloviec, tí prišli potom až teda na druhý deň. Celý ten zhon bol na to, aby nás všetkých Salesiánov mali v jednom dome, a nakoľko najväčší dom bol dom v Šaštine, tak nás všetkých zviezli, teda zhromaždili do Šaštína a tam začalo tzv. Politické školenie, kde sme sa mali dozvedieť, teda ako spoločnosť a ostatné reholné spoločnosti teda pašovali do Vatikánu správy a jedno, že ste špioni Vatikánu, máte kopu zbraní, našli sme vo vašich domoch zbrane a
podobne, no tak sme sa nezasmiali, lebo nič z toho pravda nebola, takže len my sme veci zmeniť nemohli. Takže sme zostali vlastne 2 týždne ešte my Salesiáni v Šaštine a po 2 týždňoch na sviatok svätého Marka nás potom naložili znovu v noci na autobusy a viezli nás do Podolínca. No a cestou sme práve stretali procesie, lebo na svätého Marka je požehnanie ozimín, tak v každej dedine, čo sme šli, sme stretli procesiu, ktorá išla na požehnávanie ozimín a viete si predstaviť, ako sa tvárili, keď videli neviem, 9 alebo 10 autobusov, ktoré šli po sebe plné farárov, lebo však oni videli len, že všetci v reverendách a pomiešané s vojakmi, tak si domysleli a niektorí dokonca otvorili okienko a zhadzovali lístky, že teda sme reholníci, Salesiáni a vezú nás niekde na východ a možno na Sibír, lebo sme nevedeli, kam ideme. A ako sa zmenil život Salesianov potom, čo sa dialo, ako sa to všetko vyvíjalo? Tak nielen Salesiáni, ale aj ostatné rehole jednoducho zmizli z povrchu zeme. V zmysle, že na Slovensku viac nebolo ani jedného salesiánskeho domu, alebo ani jedného reholného domu, pretože išlo aj o jezuitov, aj o verbistov, teda ostatné reholné domy. A ako sa potom zariadili tie fary, lebo my sme spravovali aj farské úrady a školy, tak jednoducho Salesiáni prakticky týmto spôsobom zmizli ako spôsobenia na Slovensku. Sme boli všetci zatvorení v Pezinku, boli sme zatvorení v Podolínci, iba predstavených zaviezli do Pezinku, aby sme boli teda dekapitovaní, teda bez hlavy, teda, aby sme nemali priamo rozkazy od predstavených, tak oni boli teda predstavenými a vlastne Salesiáni ako takí už nejakým spôsobom nemohli pôsobiť ako rehola, ale iba ako väzni, ktorí teda boli odkazaní na rozkazy policajtov a teda tým, ako Salesiáni sme pre Slovensko vlastne skončili. Ako sa na to pozeráte teraz s odstupom času po tom všetkom, čo ste prežili? Tak dnes na 65. výročie tej udalosti. Samozrejme, my sme mali naše plány. Nás bolo veľký počet ako Salesiánov, takisto jezuitov, verbistov, františkánov, kapucínov. Jedným slovom, všetky tie rehole mali tie veľké plány, že čo všetko môžu vykonať, alebo čo môžu pre slovenskú cirkev spraviť. Týmto ťahom jednoducho všetko skončilo a teda sami sme sa pýtali, aké plány má s tým teda Pán Boh. On je ten, ktorý vedie osudy národov a ľudí, takže snažili sme sa pochopiť, čo asi Pán Boh s týmto chce. Lebo nám to bolo naozaj bolestné, že my, ktorí sme slávili Salesiáni iba 25. výročie pobytu na Slovensku, jedným ťahom naraz skončila naša práca, ktorú naši predstavení pripravovali dlho v zahraničí, kým sa dostali na Slovensko. A ja som tak žartovne v tomto autobuse sa choval, aby som tak trošku ukázal, že sa nebojím, a trošku som tak vystrájal, však som bol ešte mladý. A práve dostane pán Sersen František, ktorý vlastne zakladal, alebo ešte lepšie vodil prvých žiakov do Talianska a potom z nich postupne vychovali kňazov, Salesiánov. Oni to dielo zakladali na Slovensku a po 25 rokoch sme oslavovali tú prítomnosť na Slovensku.
Ale vlastne on mi povie, na čo vystrájaš, chlapče, vieš, že toto môže trvať aj 5 rokov, že nás na Slovensku nebude? No ja som si, teda dostal som poriadnu príučku a posadil som sa a čumel, ako teda keď pokárahajú dieťa a začne teda sekať dobrotu. Isto aj vás to všetko zasiahlo, tak čo vás tak posúvalo vpred, aby ste s tým kňazstvom neskončili? Čo vás držalo pri tom? Tak ono to malo taký postup celkový. V Podolinci nás bolo vyše 600 rehoľníkov, samozrejme to nebolo únosné a preto začali naši teda noví predstavení rozhodovať o nás, predovšetkým tým, že nás chceli oddeliť od predstavených, lebo videli, že zakiaľ sme my mladí s tými našimi kňazmi a staršími, tak s nami nezvedú. Takže rozkázali jednu noc pred 23. alebo 4. májom, sme práve slávili mesiac máj, mesiac Panny Márie Pomocnice kresťanov, povedali, všetci do 20 rokov nastúpte na dvor, rozdelili nás, vyzliecť reverendy, obliečete si vaše nejaké civilné šaty a ideme. To znamená, že už začalo kúskovanie, lebo sme mali najprv ten termín, že kto príde, teda sa podpíše, že vystupuje, môže ísť domov. Ale keď videli, že za celý čas nikto neprišiel a nikto nepodpísal, tak začali oni. Tak to bola tá noc májová pred 24., keď nás do 20 rokov, tí, čo sme boli nielen Salesiáni, ale aj ostatné rehole, naložili na autobusy a previezli nás do Kostolnej pri Trenčíne. Tam nás mesiac školili, potom v politickom školení nás previezli na priehradu mládeže. Tam prišla ešte aj ďalšia skupina, potom po nás, tí, ktorí ešte neboli na vojenskú službu, teda zrelí, alebo ktorí neboli odobratí. A ostatných jednoducho zavolali na vojenskú službu, ale to boli vlastne tie útvary PTP, pomocné technické prápory, tzv. Čierni baróni, ktorí zbraň nevideli, ale mali len teda čaká na lopatu a nás teda najprv na priehradu mládeže a potom rozdelili tých, čo teda už sa im zdali, že sú už takí zrelí, alebo aspoň teda nie tak nebezpeční. Tých poslali do Kostolnej pri Trenčíne ešte na posledné doškolenie a domov. Kým nás, čo sme boli tzv. Rebelanti, poslali do Pezinku, kde sme od polovice, alebo od začiatku augusta až do konca septembra teda museli podstúpiť školenie a tak ďalej, takže to už je potom celý proces, až kým tých, čo odviezli aj od nás, čo by odviezli potom do PTP útvarov, sme zostali tí, ktorí sme ešte teda neboli zrelí na vojnu, teda do vojenských útvarov, ešte sme neboli na odvode, tak nás poslali potom domov, kde sme mali potom teda sa zaradiť do normálneho života a prihlasovať sa každé 2 týždne na žandárskej stanici, kde sme a čo robíme. Vieme, že ste sa zúčastnili v Kostolnej na spomienke, tak skúste nám opísať, čo sa tam vlastne dialo. Tak, teraz ten minulý týždeň v piatok a sobotu sme si pripomenuli tieto dni, teda 65 rokov od týchto dní, konkrétne v Kostolnej, kde sa teda bolo prvé stretnutie a v Pezinku pre nás, čo sme boli zasa tam v Pezinku zhromaždení. Tak v Pezinku sme si pripomenuli tieto výročie, vlastne
Ústav pamäti národa usporiadal ako každý rok také stretnutie tých, ktorí boli väznení a teda ešte žijú. Takže pri tejto spomienke sme my, kňazi, ktorí sme ešte žili, boli takými živými svedkami, že teda naozaj tie situácie, o ktorých oni ešte zachovávajú pamiatku, boli a že ešte dnes sú kňazi, ktorí žijú a ktorí to prežili. Takisto v kostolnej pri Trenčíne, tiež z príležitosti tohto výročia, sme sa stretli tí, čo sme ešte tam boli zatvorení a čo nás preškoľovali. Bolo nás niekoľko kňazov Salesiánov, niekoľko iných reholí a vlastne takými krátkými svedectvami sme potvrdili to, čo teda si tieto dni pripomíname, teda historickú udalosť a jednotlivé príhody, ktoré si ešte pamätali, aby sme oživili aj v tých, čo to počuli alebo len čítali o tom, že teda ide o vec, ktorá naozaj bola reálna a tí očití svedkovia, alebo teda aktori tých situácií sa nachádzajú ešte niekoľky pri živote a samozrejme, ktorí už pomreli, za tých sme sa zasa v svätej omši pomodlili a obetovali za nich, teda svätú omšu. A aké ponaučenie by ste mali pre veriacich, aby sa niečo také už nezopakovalo? Tak predovšetkým my nevieme, nepoznáme Božie plány a práve pri tých spomienkach jeden z nás, teda okrem iných spomienok, povedal: my sme mali také šťastné roky. Povolaní v noviciátoch všetci plné číslo, čo sa mestilo. Takisto študentov, teologov, mali sme bohoslovcov, ktorí boli pripravení. My, Salesiani napríklad, iba sme mali vyše 40 bohoslovcov, mali sme 30 asistentov, mali sme 60 posnovicov, 30 kňazov, takže sme akoby boli pripravení na činnosť teda vo veľkom, ako bola zvykom, teda vtedy, že sme mali ústavy, v ktorých sme mali chlapcov, či už oratoriánov, alebo študentov, alebo internáty, že teda všetko bude pokračovať. Ľudia vtedy boli nám veľmi náklonní, lebo sme mali dobré meno, všetky rehole boli teda obľúbené a nikto si nečakal, že nejakým spôsobom by sa tie veci mali zmeniť. A viem, že teda mnohí, ktorí sledovali udalosti, boli veľmi teda zarazení. My vieme, že Pán Boh mal svoje plány, že my sme mali teda plánovali sme všetko, že situácia bude tak, ako bola predtým, a Pán Boh nás chcel pripraviť na inú situáciu, tá, ktorá mala prísť, o ktorej sme my ani nesnívali. A práve to bol moment, v ktorom ten štýl tradičný už nebol prakticky možný, lebo režim to nedovolil, tak nás pripravil na to, aby sme aj v tých nových podmienkach ukázali, že teda my neboli sme učiteľmi, alebo neboli sme len farármi, ale že vlastne Boh s nami mal svoje plány. My sme ich uskutočňovali tak, ako sme my videli veci a on ich uskutočnil, aby nás pripravil na tie časy, ktoré mali prísť, ktoré by sme my nikdy neboli teda pochopili, akým štýlom by sme my boli zvládli tie udalosti, ktoré prišli potom teda po 48. roku, keď sa všetko rúcalo, čo bolo kresťanské, čo bolo náboženské a prichádzala ideológia, ktorá mala všetko zvalcovať. Samozrejme, veriacich to bolelo, že teda ich pastieri, aby sme tak povedali, jednoducho zmizli, ale boli zavretí, ale zasa ich to posilnilo, že teda keď oni trpia za vieru, že aj v tých nových situáciách zostanú verní aj oni ako veriaci a nenechajú sa manipulovať. Bolo to pre nich takým, by som povedal,
taká veľká posila a aj taký vzor, že teda aj tie situácie, ktoré sa nachádzajú v ktoromkoľvek období, nie sú natoľko nemožné, že by Pán Boh nemal svoj spôsob zariadiť, aby aj cirkev bola prítomná tým spôsobom, ktorým je v tej situácii možné. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za to, že ste sa spolu s nami vrátili do minulosti a do vašich spomienok.